Takže dobrý deň, vítam vás u ďalšieho videa. Ideme na Safogame. No už je nahodený. Bol výpad Wi-Fi internetu. Už je konečne nahodený. No, takže. Bol som takom cechu, iba som išiel preč a totálne ma to v tom cechu nebavilo, vedeli inakšieho. A privát servery, no. Vám poviem. SF privát SF. Počúvajte veľmi dobre. Crazy tvrdej meme.eu. Nie je široké, normálne EU. Nikdy nie je široké. A sfworld.eu. A sf privát sf.tk. Hej, tk. No a teraz by sme mohli dať postavu. Áno, ako vidíte, áno. Lepšia, áno, je lepšia veľa. Lepšila sa. Mohol by sa skúsiť? Nie. Takže na koho by sme napríklad mohli zaútočiť? Vyberte vy. Vyberte. 8. Erik. No jasné. Erik. Neviem, bože, to sa zapíšem. Veď Erik. Pozrite, ako rozdrtím. Jeha. Ktorý má to čo? To má šťastie. Asi Brown Tiger, však Brown Tiger. Vyradu sa posuní. To takur. Bubon som bola. Jaj, to sa nedá. To sa nedá zvládnuť. To ani nezvládne. Dreamber. Toto prosím vás nepozerajte, neviem natáčať videá, oni naozaj sú lepší. Aj keď slnce síce ako ja, ale... No, slabú má zbraň, to je jasné, ale... Sfúgame sa... Joj! Talentovanejší ja, ako vždy. Chcel by som vám predstaviť... No. A tentokrát by som vám chcel predstaviť... Toto tam... postava. No dáme si hospodu. Slabé, mám silnejšie. Ale sa zase dobre prezerá, má tu veľa skúseností. Takže dneska by sme plánovali level 13. Mám ešte 5 hub na vypitie. A teraz by sme si mohli skúsiť. No. Ukážeme si, ako sa natáča video. Príklad, hej. Príklad, hej. Kult, hneď zručím. Takže dobrý deň, vítam vás u ďalšieho videa Mobilnet. Povedzte tam proste kravinu, to je jedno, ale nič tam nemusíte hovoriť, iba dajte, vypnite, dajte toto, fotky, idete tu, nie, žiadne tak, spustíte video. Aspoň sa zadomov sa to robí, ale cez to inak robí, tu máte YouTube. A tu dáte zdieľať YouTube. No, YouTube. Tu dáte názov, napríklad o Minecraft alebo kraviny. Dajte mi prosím like. Po túto hlavne dáte nahrať. Počkajte, keď sa vám to nahrá. A potom, keď sa vám to nahrá, a musíte zatrať svoj YouTube kanál, tak nič nerobte. Máte to na YouTube. Chápete? A je to ľahké. A vždycky si dávajte verejné. Keby ste si dali, počkajte, aké to sú nezaradené, súkromné, nezaradené, to je video môžu zobrať iba použiteľe, ktorí poznajú odkaz. No, video sa zobrazí iba vám. To iba vám sa môže zobrať to video. To nie. To sa nedávať nikdy. Verejné video môžu nájsť
a prehrať všetci. To je najlepšie. To je najlepšie proste ze všetkých. Do Ríma. No, takto sa trénuje do mobilov. Ako vidím, toto sa nekúka. To sú privát servery. To nechcem, aby ste vedeli. Lebo to som už ukazoval druhé video a brat ma vyrušil, to bolo veľa. To by som vám ukázal úplne všetky privát servery. Môj brat ma prerušil, áno. No nie, môj brat ma neprerušil, počkej. Mobil sa mi vypol. Bez ničoho. Lebo som tam mal tak veľa videí. Všetky som si teraz odstranil. 5 minút budeme natáčať. Koľko je? Dobre, takže ešte máme minútku. No a za tú minútku by som vám chcel dať čo povedať. 7 minút mi stačí, akože to vyhovuje. No, prosím, vytvorte si aj vy na svete a postavu. Budeme kamaráti, budem natáčať o vás. A vy, ak chcete byť na YouTube pravdepodobne, napíšte mi do komentárov. A tak ďalej. Ešte, že preto je to taká čiernota. Sú tam tie žalúzie. No trošku som to pretočil, budete mať trošku kameru. No to je fúk. Ale to omylom, to iba raz sa nastane. To sa mi omylom takedy stane, lebo to ja to pretačím omylom. A tak. Takže to má postava, no. Ako vidíte, si videli, no. Takže prihláste sa, naozaj je to dobré. No takže čau lidi, zdravím vás. No stretneme sa u ďalšieho videa. Takže čau.